Októbrovým finalistom súťaže Visa Slovak Top Shop je predajňa Malina Store na Klemensovej ulici v Bratislave. Malina Store je miestom, ktoré sme chceli vytvoriť pre našich zákazníkov, kde sa môžu s nami stretnúť, prísť do kontaktu. Je to miesto, ktoré má byť bezpečné a príjemné aj na nejaký rozhovor o nejakých možno veciach, ktoré by niekde neradi zverejňovali, ale proste chceme vytvoriť pocit bezpečia. Dávali sme si záležať na to, aby sa tu ľudia cítili príjemne, aby vlastne ten priestor komunikoval také naše základné vlastnosti, ktoré má aj celá tá produktová rada, a to je minimalizmus, jednoduchosť, teda aj v tej rutine, čistota, to je vlastne základ zdravia, čistota znútra, zvonku a nielen našeho tela, ale aj toho vonkajšieho prostredia. A jednoducho komplexný prístup, a ten máme aj vlastne tu v predajni k našim zákazníkom, pretože máme fantastické kolegyne, ktoré sú v našich produktoch vyškolené, a v prípade, že by to vyžadovalo ešte ďalšiu nejakú odbornosť, tak konzultujú s nami alebo aj s mojím otcom, ktorý je vlastne zakladateľom a teda tvorcom všetkých formúl všetkých našich produktov, a on sa zároveň venuje aj zdraviu a má vlastnú produktovú radu, ktorá už vyslovene je na liečbu zameraná. Ďakujeme za toto ocenenie a veľmi sa tešíme na vašu návštevu. Aj vďaka titulárnemu partnerovi Visa môžeme podporiť malých a stredných podnikateľov, lokálne predajne alebo koncepty, ktoré sú niečím zaujímavé a výnimočné.